prvou rečničkou poobedného programu je Hanna Šmitala-Mizerová z Fakulty matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského. Hanna sa venuje numerickej analýze modelov prúdenia tekutín a jej prednáška má názov Numerická analýza v dynamike tekutín. Ďakujem pekne za uvedenie. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie na toto príjemné podujatie. Rada by som vám teda v krátkosti najprv povedala niečo o mojej ceste k matematike a potom sa pokúsim stručne vysvetliť, teda čomu sa venujem a čo je náplňou mojej práce. Študovala som teda tu na susednej fakulte, na Fakulte matematiky, fyziky a informatiky. Tam som získala bakalársky a magisterský titul. V roku 2012 som potom išla na doktorandské štúdium do Nemecka, na Univerzitu Johannesa Gutenberga do Mainzu. A teda v roku 2015 som toto štúdium ukončila. Tu by som možno trošku nadviazala na tú diskusiu, ktorú sme mali pred obedom, kde zaznelo, že veľmi dôležitá je zvedavosť a nejaký záujem niečo objavovať. Takže v mojom prípade naozaj zvedavosť bola to, čo ma priviedlo k štúdiu matematiky, pretože ešte v maturitnom ročníku som nevedela, čomu by som sa chcela venovať. Zvažovala som medicínu, štúdium cudzích jazykov a teda matematiku a pri tých predchádzajúcich dvoch som vedela, čo asi by ma čakalo, nejaké prekladateľstvo, tlmočníctvo alebo práca lekára, takže to som si dokázala predstaviť, ale prácu matematika som si predstaviť nedokázala. Takže bola to práve tá zvedavosť, ktorá ma prinútila podať si prihlášku na Matfis a teda tým, že som ostala zvedavá aj naďalej, tak som pokračovala stále ďalej a ďalej a snažila som sa teda zistiť, čo všetko matematika ponúka a čo všetko sa ňou dá objavovať. Ako som už spomenula, doktorát som získala na univerzite v Mainzi. Bolo to trojročné štúdium, na ktoré som získala štipendium z Deutsche Forschungsgemeinschaft, čiže z nemeckej výskumnej nadácie. Bolo to v rámci veľkého programu medzinárodnej výskumnej a tréningovej skupiny, ktorá vlastne fungovala v rámci spolupráce Technickej univerzity v Darmstadte a Waseda univerzity v Tokio a takisto University of Tokyo v Japonsku. Podmienkou bolo obhájiť dizertačnú prácu do 3 rokov a polročný pobyt na univerzite Waseda v Tokiu, ktorý teda to bolo podmienkou na získanie a teda absolvovanie tohto štúdia a získanie toho štipendia. Takže tie 3 roky som naozaj strávila častým cestovaním medzi Nemeckom a Japonskom. Boli to veľmi intenzívne 3 roky, musím povedať. Naučila som sa a zistila som teda, čo to je tá vedecká práca v matematike, čo je to výskum. Tu by som zase nadviazala na diskusiu, kde zaznelo, že veľkú úlohu pre nás teda, ako možno študentov, doktorantov zohrávajú mentory. V mojom prípade to bola profesorka Mária Lukáčová na univerzite v Mainzi, ktorá je teda Slovenka, ale pôsobí už dlhé roky v Nemecku. Pracovala som vlastne v jej skupine a pri nej som sa naučila, ako vyzerá veda, ako sa dá matematická veda robiť. Mala som možnosť spolupracovať s jej spolupracovníkmi, pretože ona svoju skupinu a členov teda svojej skupiny zapája do všetkých projektov, ktoré rieši. A teda aj týmto ďakujem za to, že som objavila tú krásu matematiky, vedeckej práce v matematike a že som sa rozhodla teda pokračovať aj ďalej. Ako postdoktorant som pôsobila ešte na univerzite v Mainzi, pretože bolo treba dokončiť nejaké začaté projekty. Mesiac som strávila na Poľskej akadémii vied vo Varšave a potom som sa rozhodovala, či ďalej cestovať alebo sa vrátiť domov. V mojom prípade teda zvíťazila Slovensko. Nie teda z nejakých akademických dôvodov, ale z rodinných. Ja som teda vedela už, keď som odchádzala do zahraničia, že jedného dňa sa vrátim domov a ten čas teda nastal v roku 2018, ale ešte predtým som na pár mesiacov
sa pridala do skupiny profesora Eduarda Feirajzla na Českej akadémii vied, ktorý v tom čase bol držiteľom ERC Advanced grantu, takže v rámci toho grantu som s ním nadviazala spoluprácu. Naša spolupráca trvá dodnes. Teraz budúci rok začneme už 3. Gatcher grant, na ktorom spolu teda pracujeme, a jeho by som chcela tiež vyzdvihnúť ako ďalšieho môjho mentora, ktorý ma sprevádza teda v tejto mojej kariére, a veľmi veľa sa od oboch stále učím a za veľa im vďačím. Malé rozptýlenie, ktoré je v mojej kancelárii, je takáto koláž fotografií z tých pracovných ciest. Sú to všetko mestá a miesta, ktoré som navštívila počas doktorandského štúdia. Okrem toho teda, že som mala možnosť stretávať ľudí, ktorí sú odborníkmi vo svojom odbore, ľudí, ktorých články som predtým čítala a potom som teda s nimi osobne mohla hovoriť, tak samozrejme pridanou hodnotou sú aj krásy sveta a teda tých miest, ktoré som mohla navštíviť. V rámci štúdia v Nemecku som sa naučila po nemecky, pretože predtým som nevedela ani slovo po nemecky, a keď som odchádzala z Mainzu, tak som viedla cvičenia pre nemeckých študentov v nemčine, takže to bola nejaká asi soft skill pridaná k tomu štúdiu v matematike. Takisto veľmi málo som pochytila aj z japončiny. Japonsko je kapitola sama o sebe, čiže nová kultúra, nové zvyky, aj spôsob práce, aj výskumu bol iný, takže určite aj toto považujem za pridanú hodnotu. No a aby som sa teda dostala k tomu, čomu sa venujem, keď už som vám predstavila svoju cestu, tak je to teda prúdenie tekutín. Môj výskum je vlastne základný výskum, takže výsledkom mojej práce sú nejaké matematické vety a teórie, takže vizuálne to nie je veľmi zaujímavé, preto som si požičala pár obrázkov z internetu. Prúdenie tekutín, čiže kvapalina plynov, asi mi dáte za pravdu, že je všade okolo nás. Či už ide o vodu, vzduch, nejaké ďalšie teda plyny, priemyselné tekutiny, polymérne roztoky, alebo krv prúdiaca v organizme. Všetky teda tekutiny, čiže kvapaliny a plyny, ktoré v prírode sú. Stále sú ako keby nepochopené z toho matematického hľadiska, pretože vidíme tam aj vlny oceánu a nejaké turbulencie, ktoré vznikajú pri prúdení vzduchu, pri aerodynamike okolo krídla lietadla a podobne. Čiže to sú veľmi zložité a komplexné problémy, ktoré sa snaží matematika pochopiť na to, aby sme ich potom vedeli ďalej využiť vo svoj prospech. Mám tu uvedený citát Pantarej, čiže všetko plynie, alebo aj sa to teda prisudzuje ako dvakrát do tej istej rieky nevstúpiš, čiže ten proces plynutia, to je presne to, čo nás zaujíma. A spôsob, ako k tomu pristúpiť, je práve matematikou, aspoň teda z môjho pohľadu. A tam sa stotožňujem zase s výrokom Galilea, ktorý povedal, že matematika je jazykom, ktorom Boh stvoril vesmír. Takže teraz by som vám rada veľmi stručne len naznačila, ako matematika pomáha popísať a porozumieť takýmto komplexným javom prúdenia tekutín. Na začiatku máme nejaký problém, jak si predstavíte hoci čo, prúdenie vody v potrubí alebo prúdenie krvi v cievach, alebo teda množstvo iných problémov. Potom príde niekto z matematického modelovania, teda prepíše tieto nejaké fyzikálne zákony a tieto prírodné javy do reči matematiky, čiže získame nejaký model parciálnych diferenciálnych rovníc. Keď máme model, tak nás zaujíma, aká bude jeho simulácia v počítači, aby sme videli teda, že aké je to riešenie toho modelu. Na to potrebujeme numerickú matematiku, aby sme mali vhodnú metódu, čiže jej výsledkom bude nejaká numerická schéma, ktorá sa dá potom ďalej programovať v počítači a už dostávame teda nejaké výsledky vizuálne, nejaké grafy riešení a teda simuláciu toho prúdenia. Na konci toho reťazca sú aplikácie, čiže nejaké praktické využitie tohto
modelu, alebo teda tejto simulácie. Tam sú v podstate všetky tie prípady, ktoré sme videli na fotografiách a mnohé ďalšie. Je to napríklad návrh automobilov, návrh lietadiel, čiže tam všade sa dá využívať tá znalosť toho, čo sa nazýva Computational Fluid Dynamics, čiže tá výpočtová dynamika tekutín, ktorá je založená na numerickom riešení práve rovníc popisujúcich tieto tekutiny, ktoré teda, dostanem sa k tomu, sa nazývajú Eulerové alebo Navier-Stokesové rovnice podľa typu tekutiny, ktorú chceme modelovať. Čo som nespomenula a čo je teda z môjho pohľadu dôležité je, že niekde na pozadí musí bežať nejaká matematická teória v tomto procese. Zase sa dá rozdeliť do takých dvoch hlavných skupín. Buď sa snažíme zistiť nejaké kvalitatívne vlastnosti modelu a riešenia, čiže či ten model má riešenie, aké to riešenie je, či je to spojitá funkcia, či je to nespojitá funkcia, spĺňa tú rovnicu len v nejakom slabom zmysle, či to nie je funkcia v matematickom zmysle, ale je to skorej miera, alebo teda podobné otázky. A tu by som spomenula, že Navier-Stokesové rovnice sú zaradené do zoznamu miliónových problémov v matematike, ktoré boli vyhlásené, myslím, v roku 2000 a stále nebola dokázaná existencia hladkého riešenia v troch priestorových dimenziách. Takže tie rovnice už existujú okolo 200 rokov a stále vlastne nepoznáme odpoveď na otázku, či má ten model hladké riešenie, ktoré je jednoznačné. Druhá úloha matematickej teórie v tomto procese je teda nejaká numerická analýza, ktorej sa venujem ja vo svojom výskume a tá sa zameriava na kvantitatívne vlastnosti. Ak máme už nejaký matematický model, navrhneme mu numerickú schému, tak nás zaujíma, či riešenia tej numerickej schémy konvergujú k riešeniu toho spojitého modelu. Čiže náš nejaký diskrétny systém, ktorý nám dá konečný počet riešení, má nejakú limitu a my zisťujeme, čo je tou limitou. Či je to silné riešenie, slabé riešenie, či vôbec tá postupnosť limitu nejakú má. Ak zistíme, že limitu má a konverguje k nejakému riešeniu, zaujíma nás, aké chyby sme sa dopustili a teda vieme v niektorých prípadoch dokázať, akej chyby sa dopúšťame a ako rýchlo náš numerický výpočet, už teda počítačový výpočet, dá to, čo môžeme považovať za riešenie. A ten prvý krok je vlastne ten spôsob, ako matematika dokáže preložiť fyzikálne zákony. V tomto prípade sú to zákony zachovania. Čiže ak chceme odvodiť pohybové rovnice pre prúdenie tekutín, tak sa zameriame na zákon zachovania hmotnosti, hybnosti a energie. Zákon zachovania hybnosti je vlastne druhý Newtonov zákon. Zákon zachovania energie je prvý termodynamický zákon. A ak by sme sa ďalej rozprávali o nejakých slabých entropických riešeniach, tak využívame aj druhý termodynamický zákon. V reči matematiky potrebujeme nejaké veličiny, ktoré sledujeme. Čiže v čase a priestore nás zaujíma, ako sa vyvíja hustota, rýchlosť a energia danej popisovanej kvapaliny alebo plynu. A keď sa to prepíše teda do systému rovníc, ktoré odrážajú tieto zákony zachovania, tak dostaneme Eulerové alebo Navier-Stokesové rovnice. V prípade tých Eulerových rovníc ide o modelovanie tekutín, ktoré sú neviskózne a v prípade Navier-Stokesových rovníc sú to viskózne tekutiny. Nikdy som nenapísala oba modely spoločne, pretože teraz to vzbudzuje dojem, že to je buď to isté, alebo teda nejak rovnaké, ale to, čo je tu napísané, sú teda tie tri zákony zachovania, ktoré sú v úplne všeobecnej forme. A na to, aby sme povedali, že to je model buď Eulerov alebo Navier-Stokesov, potrebujeme ďalšie stavové rovnice, nejaké rheologické vlastnosti, termodynamické vzťahy pre teplotu, tlak, to, či je viskozita
Newtonova alebo nenewtonovská, čiže veľa ďalších parametrov a veličín vstupuje do hry, aby sme o týchto rovniciach potom vedeli povedať, že je to teda napríklad Eulerov model pre neviskóznu tekutinu s nejakým termodynamickým zákonom, alebo je to Navier-Stokesova rovnica pre viskóznu tekutinu, ktorá modeluje teda zase nejaký iný proces. Takže tieto rovnice sú úplne všeobecné rovnice pohybu tekutín s tým, že ak sa dodajú ďalšie nejaké stavové rovnice, termodynamické vlastnosti, potom vieme hovoriť o tom, aký jav a akú tekutinu modelujeme. Vo svojej dizertácii napríklad som sa zaoberala nestlačiteľnými polymernými roztokmi, takže sme mali newtonovskú viskóznu tekutinu, ktorá bola modelovaná Navier-Stokesovými rovnicami a k nej ešte bola pridaná tretia rovnica, ktorá popisovala vlastne tie efekty tých polymérnych molekúl, ktoré sa vlastne vyskytovali, boli obsiahnuté v tej newtonovskej tekutine. Takže toto je základ a z toho sa potom vychádza, ak chceme modelovať konkrétnu situáciu. A tu som len ako ilustráciu uviedla jednu z numerických schém, ktorú teda používame pri tých teoretických dôkazoch. Je to nejaký diskrétny systém, semidiskrétny, pretože časovú premenu som nechala ešte spojitú, aby to nebolo úplne komplikované. Ak by sme diskretizovali ešte čas, tak by tam pribudli nejaké indexy. Samozrejme vám nejdem teraz vysvetľovať, čo je čo, len som vám teda chcela ukázať, že asi takto nejak vyzerá prepis týchto troch rovníc do numerickej schémy. A ak by sme toto dali niekomu, kto teda vie programovať, je programátor, dala by sa takto zapísaná numerická schéma priamo implementovať do nejakého teda programovacieho jazyka a výsledkom by bolo riešenie, čiže nejaká simulácia prúdenia. Naša ďalšia nejaká postupnosť, ak máme už teóriu pre numerickú schému, je overiť si tú teóriu na tých teda samotných výpočtoch alebo nejakých numerických experimentoch. Takže toto je len vlastne ukážka z našich článkov, ako to vyzerá, keď sa snažíme teda overiť to, že máme dobre naprogramovanú tú schému a že naozaj tie výsledky sú v súlade s teóriou. Na prvom obrázku je, myslím, Kelvin-Helmholtz problém, čiže sú tam tekutiny s dvomi rôznymi hustotami a tie horná a spodná hranica sa pohybujú vlastne protichodne, proti sebe a dochádza tam teda k nejakým takýmto vírom a nestabilitám. A to je jeden zo známych javov, takže je to ako nejaký benchmark problém, na ktorom sa dá overovať, ako tá naša numerická schéma počíta. Potom tam vidíme nejakú tabuľku experimentálneho rádu konvergencie, čiže keď sme dokázali, že tá schéma je prvého rádu, tak sme si overili, že naozaj tie výpočty tento rád potvrdzujú a teda podobne ešte nejaké vykreslenie grafu energie a vľavo dolu máme rád konvergencie, teda znázornený len grafom. To, čo je však zaujímavejšie, sú potom tie následné aplikácie. Toto je teda výsledok Google, keď som dala vyhľadávať Computational Fluid Dynamics, čiže tú výpočtovú dynamiku tekutín. Je to samostatný vedný odbor, ktorý sa teda zameriava na tieto simulácie prúdení. A myslím, že vo väčšine prípadov je založený práve na simulácii tých Navier-Stokesových a Eulerových rovníc. A častokrát to vyzerá tak, že vy už do nejakého softvéru napíšete len tie spojité rovnice alebo zadáte iba parametre a nevidíte ani tú numerickú schému, ani ten výpočet za tým, iba vlastne nejaké zaujímavé teda obrázky a videá, ktoré z toho vychádzajú. A myslím, že aj v prvej prednáške dnes bolo spomenuté nejaký prípad teda výpočtu pri návrhu fasády, že sa tam počíta nejaký tok, nejaká výpočet teda sa tam deje v tomto zmysle. No a akokoľvek zaujímavé sú tieto obrázky, moja realita bežných dní vyzerá takto. Toto je úryvok z dôkazu stability numerickej schémy.
Takže zase pre nejakú ilustráciu a pre vašu predstavu, keď niekde ma niekto teda predstavuje, že sa venujem numerickej analýze Navier-Stokesových rovníc, ktoré majú široké uplatnenie a vymenujú sa všetky tie zaujímavé prípady, tak ľudia očakávajú teda, že všetky tie zaujímavé prípady nejak bežne riešim, ale teda ja riešim takéto rovnice, takéto zápisy a snažím sa teda spolu s kolegami dokazovať naozaj rigorózne, aké vlastnosti tá numerická schéma má a čo od nej môžeme očakávať pri výpočte. Na záver by som teda len v krátkosti zhrnula tie najnovšie výsledky, ktoré sa nám podarilo dosiahnuť. Nechcela som vás teda nejak zaťažovať detailami a teda matematickými teóriami, takže žiadny konkrétny výsledok tu nie je spomenutý. Táto kniha vyšla, myslím, že v roku 2021. Ja som mala teda tú česť byť spoluautorkou spolu s tými mojimi dvomi mentormi, čiže profesorom Feirajzlom, profesorkou Lukáčovou a ešte jedným kolegom, s ktorým sme spoločne zdieľali kanceláriu v Mainci počas doktorandského štúdia. Je to Bang Wei Shi a teraz pôsobí na univerzite v Pekingu. A táto knižka zhrňa vlastne niekoľkoročné úsilie, ktoré sme vyvinuli na to, aby sme dokázali nové teoretické výsledky, ktoré neboli dostupné aj niekoľko desaťročí, teda pre niektoré konkrétne situácie a konkrétne modely týchto prúdení tekutín. Navrhli sme novú stratégiu dôkazu konvergencie numerických schém, ktorá sa dá aplikovať, myslím si, že aj na iné systémy parciálnych diferenciálnych rovníc za predpokladu teda, že budú splnené nejaké vlastnosti a matematické predpoklady, ktoré sú teda v tej stratégii popísané. A ponúkame aj nejaké riešenie problému oscilujúcich riešení, ktoré sú veľmi časté pri simulácii toho prúdenia. Takže je tam veľa nových a zaujímavých výsledkov, ak by to niekoho zaujímalo, ale teda tým, že sú to všetko teoretické výsledky a matematické vety, neuvádzam ich konkrétne len ako možno takú ochutnávku pre tých, ktorých by to ďalej zaujímalo. Viete si to nájsť teda v tejto knižke. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a budem rada za otázky. Ďakujem veľmi pekne. Ja len chcem povedať, že vy ste sa všetci smiali, ale takto my sa cítime, keď rozprávate o fenotypoch a homologizáciách, alebo ja neviem čom. Takže otázka od Veve. Nakoľko sú výpočetne náročné vaše modely? Že, či to beží niekde na Slovensku, alebo na akých počítačoch tá numerika beží? Tá naša numerika, tie jednoduché obrázky a grafy, ktoré som vám ukázala, tie si bežne počítame sami, teda na nejakých našich počítačoch. A tie obrovské simulácie, do toho sa ja nezapájam, takže neviem odpovedať na túto otázku, lebo to som chcela zdôrazniť, že to je mimo mňa v podstate. Áno, ja robím tú teóriu a tie jednoduché výpočty a tá aplikácia tej teórie a tých schém už je v rukách ďalších ľudí potom. Ja mám potom otázku na ten miliónový problém, že či je aspoň nejaké očakávanie, že ako to vyjde, že či to je áno alebo nie. V posledných, myslím, 10 rokoch boli také výsledky pre Eulerové rovnice, aj už teda sa to posúva ďalej na Navier-Stokesové rovnice, že skorej bude odpoveď nie. Takže že to jednoznačné riešenie hladké nebude. Ale teda ja zase nemôžem nejak robiť záver, ale teda podľa tých výsledkov, ktoré sú v posledných 10 rokoch dostupné, to skôr vyzerá na nie. A ešte potom jedna rýchla otázka, taká kanonická asi, že umelá inteligencia v tom, čo vy robíte, či sa používa a či má nejakú perspektívu? Áno, používa, vie sa tam teda nejak zapojiť, ale nie pri tých našich teoretických dôkazoch. Čiže v tej aplikácii ďalej určite, ale teda to je až krok ďalej od nás. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne.